Dobré ráno, čuráci! To je ale dobré ráno dneska. Hej, dobré ráno. Dneska to bude super deň. Jaj, ty vole, kde to som? Kamo, čo to je? Čo to? Ty si robíš sa mňa prde. Kde to som? Hej, pustíte ma! Čo to? Niekto tu ide? Adam, kde si? Ty vole, tu je. Ahoj. Ja som si všimol, že sa aj prezlekol. Veľmi pekný dresy si dal. Dobre, nezdržujme sa. Musíme ich hľadať, kamo, musíme ich nájsť, pretože keď ich nenájdeme... Pomoc! Dobrý deň. Dobrý den, páni a dámové. Že... Haló, ja si Dušan. Ty vole, kto mi teraz skoro ráno volá? Pozrieme sa. Ty vole, idem tam. Jo, idem tam. Čo to zase je? Hej, čo si zač? Hej, kam to bežíš? Hej. Poďme tam a skúsime ho fakt zbiť. Ty kokos. Chalani. お前はもう死んでいる。何？ Ty kokos. Čo to? Si tu z nás niekto fakt robí srandu? A tam nejaká hlava. To je jaká hlava, jaká čierna. Hello! Kde je Alex? Ja to už nebaví, toto sa nedá. To čo sa ti stalo? Musíme mu oné dať prvú pomoc, ja neviem. Chalani, ja som bol normálne bezvedomý. Viem to prečítať. To čo? Kde si? Počkaj, zatliska mu, aby počul. A čo tebe šíbe? Musíme sa nejak rozdeliť. Ja pôjdem tam a ty pôjdeš tam. Okay.
Konečne sme ho chytili. Ach jej. Čo? Tak. Skúsim to tu preskúmať. Haló? Čo je? Je tu niekto? Áno. Auto je zakazané. Pre mňa. Rýchlo, skúsim to otvoriť. Rýchlo, asi tu zhasnem radšej svetlo, aby tu nebolo vidieť, že som tu bol. A toto? No to vyzerá, že... Také bebe. Som sa zlakol. Tak. Priverem to. Tak, super. A rýchlo hore. Skúsim to nejak odomknúť. Srandu. Adam!